Položil si už niekto otázku, či škola naozaj pripravuje deti na život, alebo ich len učí, ako zvládnuť testy? Práve na toto sa dnes pozrieme. Konkrétne na filozofiu Rudolfa Steinera, ktorá, poviem vám, spochybňuje úplne všetko, čo si myslíme o vzdelávaní a prináša niečo úplne iné. A práve táto otázka ide priamo k jadru veci. Dnešný vzdelávací systém je, povedzme si na rovinu, tak trochu posadnutý číslami, známkami, testami. No, čo ak tým všetkým vlastne potláčame to najdôležitejšie? Čo ak zabíjame kreativitu, empatiu a tú obyčajnú čistú radosť z objavovania? A presne tu prichádza na scénu Steinerova pedagogika, ktorá ide tak povediať proti prúdu. Jej hlavná myšlienka, ak sa sústredíme len na intelekt, na to, čo je v hlave, tak v podstate formujeme len časť človeka. Skutočné celistvé vzdelávanie musí zaporiť všetko, nielen hlavu, ale aj srdce a áno, aj ruky. A tu je ten obrovský zásadný rozdiel. Viete, klasická škola sa pýta, vieš vyriešiť túto rovnicu, ale Steinerova pedagogika kladie úplne inú otázku. Pomôže ti riešenie tejto rovnice stať sa lepším, odvážnejším, možno súcitnejším človekom? A to mení úplne celú perspektívu. Zrazu nejde len o to, čo dieťa vie, ale kým sa stáva, kým sa formuje počas toho, ako sa učí. A presne v tom je ten háčik, tá pasca. Sústrediť sa len na intelekt je totiž strašne pohodlné, že? Je to jednoduchá skratka. Ľahko sa to meria, ľahko sa to hodnotí, dáme známku a vybavené. Lenže podľa Steinera je to ako keby sme sa starali o nádherný strom, ale polievali by sme len jednu jedinú vetvu a úplne by sme ignorovali korene a kmeň. A výsledok? Človek, ktorý je možno navonok múdry, ale vnútorne nevyvážený a krehký. Dobre, ale ako teda vychovávať toho celého človeka? No, odpoveď sa skrýva v jednom koncepte, ktorý je, priznajme si, trochu kontroverzný, ale zároveň fascinujúci. Steiner ho nazval duchovná veda. A skôr, než si ktokoľvek predstaví niečo ezoterické, počkajte. Jeho podstata je totiž prekvapivo praktická. Takže čo to vlastne znamená vychovávať ducha? To znie naozaj abstraktne a hneď na začiatku stop, nemyslí sa tým nič náboženské, žiadne dogmy. Steiner hovorí skôr o tej vnútornej iskre, o tom jedinečnom potenciáli, ktorý drieme v každom jednom dieťati a v podstate len čaká, kedy dostane šancu sa prebudiť. Jadrom tejto myšlienky antropozofie je, že človeka vníma ako takú trojjedinú bytosť. Máme telo, dušu a ducha. A čo to znamená pre vzdelávanie? No, znamená to, že je úplne scestné učiť dieťa len fakty a dáta. Treba zároveň rozvíjať jeho pocity, jeho emócie a áno, aj jeho fyzické zručnosti. Všetky tieto tri časti sú rovnako dôležité, žiadna nie je nadradená. A toto je absolútne kľúčové pochopiť. Tu nejde o to, že by sa do rozvrhu pridala nejaká nová hodina duchovnej výchovy. Vôbec nie. Táto filozofia preniká úplne všetkým a mení to od základov. Dám príklad. Matematika sa neučí len ako nejaká suchá, abstraktná veda na papieri. Učí sa napríklad cez rytmické tlieskanie, cez pohyb, aby sa tá abstraktná myšlienka prepojila s telom a s pocitmi. Zrazu to dáva úplne iný zmysel. Tak dobre, to znie zaujímavo, ale ako sa takéto abstraktné myšlienky vlastne prenesú do bežného dňa v škole? No, tu sa pripravme na pár prekvapení, pretože veci, ktoré Steiner považoval za absolútne kľúčové pre učenie, moderná škola často úplne prehliada. A toto je naozaj radikálna myšlienka. Žijeme v kultúre, ktorá je posadnutá produktivitou. Stále musíme niečo robiť, byť aktívni. A tak učíme aj deti, že učenie je hlavne tvrdá drina. Ale čo ak je to inak? Čo ak sa to najhlbšie poznanie, tie skutočné aha momenty, rodia práve v tichu? V tých chvíľach, keď mozog zdanlivo oddychuje a informácie majú čas si sadnúť a prepojiť sa s tým, čo už vieme. Áno, počujete dobre. Dýchanie a spánok. Podľa Steinera sú to dva najdôležitejšie a paradoxne najviac podceňované nástroje vzdelávania vôbec. A prečo? No, lebo práve oni vytvárajú akýsi most medzi našim vedomým myslením cez deň a tým hlbokým nevedomým spracovaním informácií, ktoré sa deje, keď sme v útlme. Skúsme si to predstaviť nejako obrazne. Dýchanie, to je ako rytmus, ako tep hudby, ktorý udržiava naše myšlienky a telo v dokonalej harmónii.
A spánok? Ten je ako taký úsilovný knihovník, ktorý v noci, keď je knižnica zatvorená, prejde všetky nové knihy, teba zážitky z dňa a starostlivo ich uloží na správne miesto v policiách. Ak tieto dva procesy nefungujú, výsledkom je, jednoducho chaos. Dobre, ak sú teda tieto rytmy, dýchanie, spánok, také kľúčové, kto má dieťaťu pomôcť ich, povedíme, kultivovať? A tu sa dostávame k asi najdôležitejšej postave celého tohto systému, k učiteľovi. Lenže pozor, jeho rola je úplne, ale úplne iná, než na akú sme zvyknutí. A je to opäť obrovský posun v myslení. Predstavme si tradičného učiteľa ako niekoho, kto stojí vpredu a sype informácie. Je zdrojom dát. Ale učiteľ v Steinerovej vízii, ten je skôr ako záhradník. On tie informácie nesype. On vytvára tie správne podmienky. Stará sa o svetlo, o vodu, o pôdu a potom nechá tú rastlinku, to dieťa, rásť samé, svojim vlastným tempom a do svojej úplne jedinečnej podoby. A tento citát to vystihuje dokonale. Znamená to, že učiteľ sa na dieťa nepozerá ako na nejakú prázdnu nádobu, ktorú treba len naplniť vedomosťami. Nie. Pozerá sa naň ako na záhadu, ako na tajomstvo, ktoré treba s obrovským rešpektom postupne odhalovať. A zrazu jeho hlavnou úlohou nie je učiť, ale vytvoriť podmienky, aby sa dieťa mohlo učiť samo. No a tu prichádzame asi k najväčšej výzve celého tohto prístupu. Učiteľ sám je tým najdôležitejším učebným nástrojom vo svojej triede. Viete si to predstaviť? Ak je učiteľ vnútorne rozladený, vystresovaný, cynický, tak toto všetko prenesie na deti úplne podvedome a je jedno, aké úžasné metódy pritom používa. Preto je jeho vlastná vnútorná práca, jeho sebarozvoľ úplným základom všetkého. Takže poďme si to zhrnúť. Videli sme, že vzdelávanie nie je len o hlave, o intelekte. Zistili sme, že kľúčové sú skryté rytmy života ako dýchanie a spánok. A pochopili sme, že učiteľ je skôr sprievodca, než nejaký vševed. Ako to ale celé zapadá do seba a tvorí jeden ucelený systém? V podstate je to cesta, ktorá má 3 hlavné kroky. Prvý krok. Prijať, že dieťa nie je len chodiaci mozog, je to komplexná bytosť, ktorá má telo, dušu aj ducha. Krok číslo 2. Naučiť sa pracovať s prirodzenými rytmami života, nesnažiť sa ich prekríčať alebo ignorovať. A nakoniec, krok 3. Toto všetko zastrišuje učiteľ, ktorý svojou vlastnou vnútornou rovnováhou vytvára bezpečné a podnetné prostredie pre rast. A to je v konečnom dôsledku ten najvyšší cieľ. Cieľom nie je vychovať ľudí, ktorí toho len strašne veľa vedia. Cieľom je vychovať ľudí, ktorí sú celiství, ktorí sú nielen inteligentní, ale aj súcitní, nielen bystrí, ale aj odvážni. A hlavne, ktorí si dokážu nájsť svoje vlastné, autentické miesto vo svete. A to je, myslím, tá pravá definícia úspechu. Celá Steinerova filozofia nás vlastne núti zamyslieť sa nad touto jedinou otázkou. Čo ak skutočnou úlohou vzdelávania nie je naplňať hlavy informáciami, ale zapaľovať duše? Pretože odpoveď, ktorú si na túto otázku ako spoločnosť dáme, neurčí len budúcnosť našich detí. Ona určí budúcnosť nás všetkých.